No čau, takže ja vás zdravím u nového videa. Je tu so mnou Paťo. A dneska budeme rezať nejaké stromy. My už sme niečo robili aj offline, hej, takže máme tu nasadenú repku. Hej, tu máme repku. A potom vám pomaly aj poukazujem celú našu farmu, alebo statok. Takže začnem to teraz ukazovať. Takže máme tu takého zdora, hej. A hneď za ním je taká vlečka. Potom tu máme takého už používaného zetora a za ním je tiež taká vlečka. No a na tu dávame napríklad nejaké, keď máme, čo ja viem, kapustu alebo zo skleníkov. Skleník vám tiež ukážem. Potom máme nejaké pluhy. A ešte, aby som nezabudol, tak začíname úplne od začiatku, hej, takže máme od nuly. Ale my už sme aj niečo hrali, tak preto máme 1855 peniazy. Potom tu máme takýto kultivátor a vidí, na čo naberáme niečo. Potom tu máme palety, hej, osiva. A tu je sejačka. Máme kombajn taký starý, bo na novší nemáme peniaze. No a tu máme potom nejaké dve veľké sila. Potom tu máme opraváreň, hej, takú. No. A potom, ako som vám už spomínal, tak tu máme ten skleník, hej. Nedávno som tu doplňal vodu, takže za chvíľu by to malo bežať už. Máme tu aj včely, už vyrábajú med, takže máme takúto paletu už. A máme aj sliepky. Sliepky máme 90 sliepok máme. No a máme tu zatiaľ jednu paletu. Dával som im tiež jesť. Neviem prečo, ale toto mi tam nefunguje nejak dať, tak môžete napísať do komentu, že prečo, alebo či to vôbec ani sliepky nepotrebujú, alebo čo ja viem. No a potom tu máme nejaké také na vodu, také silo na vodu a potom máme takú nádrž, do ktorej tú vodu dávame a potom dávame do toho skleníka a vzadu ešte máme aj také dve stromy na jablka. Áno, tu už môžete vidieť aj jablka, superné už. A tu mám takéto bedne, to tiež nefunguje, tak som to dal tu, lebo nedá sa to predať, takže aj tu máme takové jablka. No, a teraz by sme mohli ísť najprv, a ešte tu máme aj také závažie, hej, som zabudol na to. A teraz by sme mohli ísť skosiť, len musím ísť pozrieť do obchodu, že koľko stojí taká kosačka, aby sme si ju mohli kúpiť. Bo neviem, či na to máme peniaze. Máme na to peniaze. Chcel by som kúpiť takú medúzu takú. A potom Paťo by si mohol aj kosiť, nie? No, mohol by som. No, tak máme tu takú medúzu. A ja neviem ako, ale ja by som to asi prenajal a dal by som to v takom základnom, lebo predsa nemáme veľa peňazí, no a tak ja to asi dám do prenajmu a potom to keď tak odkúpim. Lebo treba nám ešte kúpiť aj riadkovače, hej, to by som chcel toto kúpiť, to je tiež dosť drahé, na to ani nemáme, takže musíme to dať do prenajmu. A potom ešte nám treba takú vlečku na nakladanie, aby sme to zberali. Však nebudeme to zberať s rukami. Tak a to bude stať 239 €. Takže dosť drahé to je. No. A teraz Ja som išiel s traktorom po kosačku. Ten Ursus je môj. Ty máš ten Zetor. Dobre, tak som to zobral, no. Tak daj mi ten Ursus. Čo? No tak lebo je môj. No dobre. Takže vidíte, máme tam aj dole takú tabuľku, že koľko máme najazdených kilometrov a tak. Vidíte tam aj koľko má stupňov motor, ako je nahriatý. Teraz vidíte, že už idem na tom traktore 77 km. 77 km má ako najazdených. A má 77,1 litrov nafty. Aj z 90. Takže teraz takto ideme do obchodu. Ukážem vám aj všetko, aj obchod, aj tak. Takže. A ja mám čo robiť zatiaľ, kým ty sa vrátiš?
Tak ty máš ísť toto, ja zoberiem hoci kosačku a ty choď po nejakú druhú vec. Ja zatiaľ začnem kosiť, no a potom ti odpojím a tam tu. Ty choď po nejakú druhú vec do chodu. Môžeš ísť po tú vlečku, alebo tú obracačku, alebo ako sa to volá. Takže tu máme taký obchod na jablka, alebo na ovocie. Tak to je jedno, môžeš aj ty kosiť, to je jedno. A tu môžeme predávať drevo, alebo osivo. V podstate do tých obchodov predávame aj všetko. Lebo sú tu iba tieto dva obchody. A potom sú tam ešte takéto dva tabuľky. A to keď zrežeme, ale tak musíme mať kúpený tento pozemok, ako 56 pole, alebo pozemok. A máme aj manuálne zapájanie. A aké bude dlho video? Video dlhé nebude až tak dlhé, lebo je to predsa len prvý diel, tak takže vidíte, tak to funguje, to je tá kosačka. A teraz to zložíme zase naspäť. No a ideme na svoj pozemok a budeme tam kosiť. Lebo máme tam aj silážnú jamu, takže tam to budeme dávať a urobíme z toho vlastne takú siláž. Vlastne na to by som sa dneska zameral. A potom v budúcom dieli, alebo niečo urobíme aj offline, hej, takže napríklad porežeme stromy, alebo tak. A keď tá siláž vlastne vykvasí, tak keď bude najviac peňazí za to v obchode, tak sme to išli predávať potom. Ale máme iba jednu vlečku, takže by sme museli poriešiť aj vlečku. Ale tak to nie je podľa mňa až taký problém. Áno, a mám aj mod na zapadnutie. No hej, musím spomínať. Je normálne, oficiálne na ModHube, takže si ho môžete kľudne stiahnuť. Možno ani nedokosíme všetko teraz, lebo nebude dosť. Ideme iné robiť. Ani nie, že iné, nebude dosť diel, takže. A diel by mohol výjsť ešte hoci dneska, dám ho dávať ako na YouTube, no a mohol by výjsť ešte dneska. Ako musím ho najprv zostrihať ešte a tak. A kto chce, no tak sa go môže aj napojiť. No, to je pravda, ale máme dosť veľa modov, takže. Ale ako oni si to môžu stiahnuť, takže to nie je problém. Hej, to nie je problém, no. Napríklad, napríklad čo ja mám 19, tak v 22 je taká výhoda, že môžete si tie mody stiahovať. Dáte si, že proste stiahnuť mody, DLC a potvrdíte a už sa vám stiahujú, ale na 19 to je tak, že musím každý jeden mod hovoriť. Ako áno, musíte, keď máte nejakého kamaráta alebo bratranca, to je jedno, a chcete s ním hrať, tak musíte si hovoriť tie módy, aby ste si sami stiahli. A v 22 to je tak, že keď chcete nejaké módy, tak môžete iba kliknúť, že ich chcete a ono sa vám to stiahne proste. Všetky tie, čo má váš kamarát. A vidíte, že máme tu aj les, posadil som aj stromčeky malé a mám aj manuálne sadenie stromčekov. A ako vidíte, už kosím, takže vidíte, že tu sme už rezali drevo, takže nehráme. Dobre, a ja beriem balíkovač. No, nie balíkovač, ale ten zbierač. No, tú vlečku, áno, ten zbierač. Takže ja už kosím. Ja už kosím, hej, takže. No sa to dosť dlho robí s takými vecmi, no ale tak viete, nemáte peniaze, nemáte veci. Musíme začím začať. Áno, začím sa musí začínať, takže.
Nemôžeme mať, že od začiatku No. John Deere a také nové traktore. Aha. Tak môžeme, no ale tak ono to už nie je až taká sranda, keď máte hneď od začiatku také traktore, vyčerpáte všetky peniaze, no a no, to je už také potom. Vás to prestane baviť po čase. Kosím tu ako tak dosť blbo, no ale tak... Čo už vám stačí. No a Ako neradil by... No? Neradil by som vám, keď si stiahnete jeden mod na peniaze, no tak si tam nedávajte nekonečno peniazy, lebo prvá vec, nakúpite si nové stroje a prestane vás to baviť. Napríklad ja mám na 19, som si dal nekonečno peniazy a mám tam nové stroje a také proste. No a ja kebyže diskujem, jeden riadok urobím ja a druhý proste zamestnanec. To ma to prestane baviť. Takže neradil by som vám akože si dávať nekonečné peniaze, lebo je to zbytočné. To je pravda, no. Je to zbytočné. Aj nevie to každý urobiť. Aj vlastne tie peniaze si musíte načítovať. No ako... No nemusíte si to načítovať, je na to aj mod, no ale tak... No hej. Že vidíte, už to skoro mám. Tak to už asi nechám bratrancovi, odpojím tú kosačku, nechám to bratrancovi, to kosy a ja to budem riadkovať. Vidíte, že mám aj manuálne zapájanie, možno som vám to už aj hovoril, takže... Ty si doniesol tú lečku. Aha, dobré. Hej. Tak ja idem potom riadkovať. Môžeš to aj tu odpojiť. A ešte tam máme tú silažnú javu. Dobre, môžeš to odpojiť tu. A tam máš na tom poli tú kosačku. Ale tu za tými stromami? No hej. Tam to nájdeš, to vidíš. Pôjdeš ďalej, nejak sú tie ovocné stromy, jak sú tie jablone a pôjdeš ďalej. Vlastne naľavo bude. Takže vidíte, že už mám 106 km najazdených. A chcel by som aj pozrieť, že čo je v akcii, lebo mohli by sme to kúpiť napríklad. Ale ako veľa peniazí na to nemám, tak pozriem, čo je v akcii. Hej, vidíte. Takže tu mám zase taký mod. Hej, to je na manuálne, no, na automatické, alebo ako sa to povie, nakladanie balíkov a tak. A v podstate nič také tu nie je nič pre nás, takže nič. Takže ja pôjdem do obchodu, Paťo zatiaľ to pokosí. A snaž sa kosiť tak, hej, že by to bolo aj... Je to Ursus. Vidím, že už Jakub tu urobil jeden pasík. No, viac som urobil už. Však to na videu bude vidno. Vidíte, že mám Ursus 902 a mapa sa volá No Man's Land, takže kto by sa chcel napojiť, môže. Server sa volá Kubík. Väčšinou budeme hrať do obedu, tak o 9, 8. No a potom po obede hráme tak o 3, lebo predsa je leto teraz, no a sme aj vonku niekedy, máme bazén, takže sa kúpame. Nebudeme predsa stále na to na počítačoch sedieť, takže... Hej. Ono vás to počasie aj prestane baviť. Ale čo, akože farming, alebo tu sedenie za počítačom? Sedenie za počítačom. Takže máme tu riadkovač, hej. Ideme to poriadkovať a potom to zoberieme. Som kúpil ten najväčší. No? Ale sme obidvaja radi, že vyšla 22 zadarmo. Áno, no bola zadarmo, áno, 22. Ale už není, neviem kedy to bolo, minulý mesiac ešte. Nie. A už to nejaký ten hráme, takže...
Hrali sme aj 17, aj 19, aj 23. No, nie 23, 22, tak hej. Takže vlastne hráme farming. No 22 hráme. Napríklad ja mám, že aj. No máš aj 19, aj 22, hej no. Hej. Ale väčšinou najradšej hráme ako multiplayer, lebo ono keď to hráte sami, tak vás to prestane baviť, nie je to To je sranda. nuda, hej. Lebo viete, keď všetko musíte robiť sami a robia vám to zamestnanci alebo tak viete, aké sú zamestnanci, viete, ako to robia. A keď máte nejakú modovanú mapu, no tak ešte to skoro vôbec nefunguje, tí zamestnanci. Lebo skúšal som to na mape Osada a tam zamestnanci vôbec nefungujú. Úplne inú voľba. Takže. Hej, aj bratranec mi posielal fotku. No ako to robia, no. Dosť blbo to robia. Hej. Nereálne. Oni sa vlastne v podstate len točia na tom poli a nič nerobia. Hej. Tak vidím, že už si to aj robil kudejak. Tak idem to začať riadkovať. Ale asi ešte urobíš jeden riadok a tak. Dobre. Tak urobí jeden riadok ešte. Vidíte, že tu máme jablka. Potom keď sa pozrieme tu, mám automatické toto podanie, takže musíme čakať. Máme tu sliepky, hej. Také. Máme tu potom mladé sliepky, hej. Kohútov máme 10 a tak. A potom tu máme šalát a to sa uskladňuje vlastne. To je v tom skleníku. A potom máme Apple tree ako jablkový strom. A to sa nám tiež tu uskladňuje, hej. A keď bude 1000 litrov, tak už tu padne taká paleta, ako je tu. Takáto. A máme aj univerzálne nakladanie, nie? No na balíky. Hej. Lebo ja mám napríklad, že na všetko, hej? Ako napríklad, hej, na... Myslím, že na všetko ani není. Nie, na všetko není, ale no, to si chápeš. Na balíky, hej, no. A je na palety, môžete mať presne, ktoré vám. Ako tá super sila nie je až taká nejaká. Práši sa nič nevidím. Tá super sila nie je až taká nejaká dobrá, lebo nie je to zabavné, no keď... Prečo je to zabavnejšie, keď musíte rezať nejaké niekoľkometrové stromy, alebo... A predsa je to reálnejšie. Tak niečo robiť, takže... Ale ako kebyže by vás zaujímalo, že koľko mám modul na 22, tak presne, ich mám 126 a na 19 444. Ja mám tiež tak niekoľko modul na 22, Vlastne 19 ani nemám. Bola zadarmo, ale už není. No, bola zadarmo, každý jeden farming je väčšinou zadarmo. Dávajú ho potom po roku. Dávajú zadarmo farmingy. Bola vlastne, a máte aj farming 18 na mobil, je to zadarmo. Už to si to... Ináč, kebyže by vás zaujímalo, hej, že na ktorých počítačoch to hráme, tak napíšeme do komentárov. No ani nemusím našľapať. Takže vidíte, že to takto riaskujem. Dneska by malo vyjsť podľa mňa aj video zo 19, alebo možno ešte zo streetdownu. Uvidím. Počkaj, idem ja. Hej, sorry. Dobre. Vejdeš? Poď. Ešte sme tu mohli aj. Len to tak bolo, to polia tu urobené, lebo vidíte, že... Do krýva sú proste. Nie, že do krýva, ono...
sú proste tak vyhradené, sú to ako obdĺžniky, no. Čakaj. Takže urobím ešte tento jeden riadok a asi už budeme aj končiť, takže... Dobre, tak ja vás zdravím a čau, zdrav sa. Čau.